Ahoj, vitaj späť na kanále 70 maj. Dnes je ďalší diel zo série o tom, ako riešiť problémy s kamerami 70 maj. A teraz sa pozrieme na to, že kamera sa nám nechce zapnúť. Ak sa ti video páči, daj mu palec hore. Nezabudnite tiež na odber nášho kanála, tu dole máte také zvonček. A ak máte nejaké otázky, pokojne píšte v komentári, skúsim odpovedať. Je niekoľko krokov, ktoré môžeme urobiť sami pred odoslaním kamery do servisu. Buď predtým, ako budete volať alebo písať nášmu predajcovi, čo sa deje, môžete to urobiť sami vo svojom aute. Prvá vec, ktorú robíme, je skontrolovať, či je v zásuvke cigaretového zapaľovača. Ak ho pripájame do zásuvky cigaretového zapaľovača, či je tam určite prúd. Niekedy sa môže stať, že sa niečo dostane do zásuvky zapaľovača alebo počas pripojenia dôjde k skratu. Vypálila sa nám poistka. Najprv skontrolujeme túto zásuvku, potom môžeme skontrolovať iný napájací kábel, niekedy ho schovávajúc pozdĺž auta. Pri manipulácii niekde môžeme tu poškodiť izoláciu, preto odporúčam práve skontrolovať, že či nedošlo k poškodeniu. Rovnako ako často zasúvame a vysúvame, tu sú také zúbky, môžu sa opotrebovať. Takže kontrolujeme, že či je náš kábel v poriadku. Ak je kábel v poriadku, kontrolujeme aj napájací adaptér, ktorý napája našu kameru. Môžeme pripojiť napríklad telefón, skontrolovať, že či sa nabíja a zistíme, že či je funkčný. Môže nastať situácia, že práve montujeme náš kábel je poškodený, ten určite nebude fungovať, takže tu nie je možnosť, aby to fungovalo. Je poškodený, jediné, čo môžeme urobiť, je vyhodiť ho do koša. No a buď si objednáme druhý, alebo sa môžeme zaobísť bez neho. Akýmkoľvek iným káblom, ak ho máme, ale najviac odporúčam používanie originálneho príslušenstva, pretože používaním originálneho príslušenstva máme istotu, že naša kamera bude určite fungovať správne tak, ako by mala. Potom skontrolujeme pamäťovú kartu. Ak je naša pamäťová karta opotrebovaná, naša kamera sa nemusí zapnúť, môže svietiť len červená dióda, môže byť problém s jej spustením. Preto skontrolujme túto kartu, môžeme vložiť inú kartu, ak takú nemáme. Nie, môžeme skúsiť spustiť našu kameru bez karty, potom sa naša kamera zapne, ale vyhodí nám takú informáciu, vložte pamäťovú kartu. To znamená, že prúd prichádza, znamená to, že funguje správne. A dôvodom, prečo sa nechcela zapnúť, bola práve poškodená pamäťová karta. A to je všetko, čo sa týka napájania. Ak sa nám podarí takúto kameru spustiť a jazdíme na krátkych trasách, odporúčam tiež vziať zariadenie domov, zapnúť ho v režime nahrávania, nie v menu, ale v režime nahrávania, nevypnúť ho prstom po pripojení, ale v normálnom režime nahrávania, nechať ho 3 až 4 hodiny, môžete vypnúť obrazovku, aby nespotreboval extra energiu. A keď je takáto kamera zapnutá, poriadne sa nabije tá vnútorná batéria. Pamätajte, že kamera nefunguje na batériu. Batéria slúži len na udržanie dátumu, času a nastavení. Ak sa naša kamera stále nezapne, potom sa musíme obrátiť na predajcu a podať reklamáciu. Mali sme situáciu, keď bola kamera napájaná z adaptéra, a teraz máme aj adaptér pre parkovací režim, takže keď sa nám nechce zapnúť taká kamera, skontrolujme, že či sú naše káble správne pripojené a či sa nič neuvoľnilo. Je správne pripojená hmotnosť, pretože pripojenie môže byť rôzne. Takže auto vibruje počas jazdy, skáče na výmoloch, mohlo dôjsť k nejakému odpojeniu a v tejto situácii sa kamera jednoducho nezapne. Alebo sa náš adaptér jednoducho pokazil. Ak sa tak stane, tak tiež podávame reklamáciu. To sa stáva zriedkavo, ale pamätajte, že je to len elektronika. Nie sú veci, ktoré by sa nepokazili. A to je všetko, čo som vám naozaj chcel povedať o napájaní. Pamätajte, najprv si skontrolujte to, o čom som hovoril predtým. A ak máte nejaké otázky, píšte do komentárov, dajte palec hore a prihláste sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa v ďalšej epizóde. Zatiaľ ahoj.